urobiť doslova že revolúciu. 200 000 byt zrazu by stál niekde 140 000. Cena bytu by mohla tak dramaticky poklesnúť? Prečo sú nedostupné? To je dôležité si povedať. Hlavné dôvody sú číslo 1. Druhá taká vec, ktorá to predražuje, tretí faktor je, zrazu sa bavíme o dostupnom bývaní. Čo by to podľa vás spravilo s tým trhom ako takým? Urobilo by to presne ten efekt, ktorý ja by som chcel zažiť. Tí developeri by naozaj súťažili medzi sebou. Ešte jednu vec možno, že by som spomenul, a to je developerský profit. V poslednej dobe sa na Slovensku veľa skloňuje nájomné bývanie. Aký je váš názor na to, ako to dneska je? V prvom rade poviem to, že my nájomné byty potrebujeme. Myslíte si, že tie zlé časy prichádzajú?